Nachádzam sa v Bratislave, konkrétne vo Vrakuni, kde ideme do ponuky pripravovať tento pekný dvojizbový byt aj so záhradkou a s parkovacím miestom. Poďte za mnou. Tento slnečný dvojizbový byt o výmere 52 m2 ponúka komfortné bývanie s bonusom v podobe vlastnej záhradky o rozlohe až 135 m2. Dispozične pozostáva zo spálne, obývačky spojené s kuchyňou a vstupom do záhrady, kúpeľne s toaletou a priestrannej predsiene. Byt sa predáva v štandarde, bez kuchynskej linky, čo novému majiteľovi dáva ideálnu možnosť prispôsobiť si ho podľa vlastných predstav. Súčasťou vybavenia je príprava na klimatizáciu aj elektrické exteriérové žalúzie. Nachádza sa v tichej a vyhľadávanej lokalite s výbornou dostupnosťou do centra, s rýchlym nápojením na obchvat a kompletnou občianskou vybavenosťou. Verím, že sa vám tento byt páčil, tak ma neváhajte kontaktovať a dohodneme si obliadku.